Osobný vlak smer Bajk, Urbanov, Chotín a Komárno pravidelný odchod 11 hodín 2 minúty stojí pri nástupišti 2 koľaj 3 vľavo. Osobný vlak smer Šurany, Komiatice, Ivanka Prímpe a Nitra pravidelný odchod 11 hodín 6 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 6. Osobný vlak smer Dvory nad Žitavou, Pribeka, Strekov, Nová Vieska, Gbelce, Mužla a Štúrovo pravidelný odchod 11 hodín 12 minút stojí pri nástupišti 1 koľaj 5. Vlak Regional Express 1870 smer Palárikov, Vrtošovce, Trnovec nad Váhom, Šaďa, Kalan a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 11 hodín 11 minút bude pristavený na nástupišti 2 koľaj 3 vpravo. Vlak Regional Express 1870 smer Palárikov, Vrtošovce, Trnovec nad Váhom, Šaďa, Kalan a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 11 hodín 11 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 3 vpravo. Medzištátny vlak Railjet 273 Metropolitan zo smeru Praha hlavný nádraž a Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Štúrovo, Sop a Budapešť Fajálvára pravidelný odchod 10 hodín 59 minút prichádza na nástupišti 2 koľaj. Tí zelení to sú zvyklení, jo? To sú osobáci. Prestupujte do osobného vlaku smer Komárno na nástupište 2 koľaj 3 vľavo. Prestupujte do osobného vlaku smer Šurany a Nitra na nástupište 3 koľaj 6. Prestupujte do osobného vlaku smer Štúrovo na nástupište 1 koľaj 5. Medzištátny vlak Railjet 273 Metropolitan smer Štúrovo, Sop a Budapešť Fajálvára pravidelný odchod 10 hodín 59 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 1 pripravený na odchod. Osobný vlak smer Bajk, Urbanov, Chotín a Komárno pravidelný odchod 11 hodín 2 minúty stojí pri nástupišti 2 koľaj 3 vľavo pripravený na odchod. Medzištátny vlak Eurocity 278 Metropolitan zo smeru Budapešť Fajálvára, Sop a Štúrovo, ktorý pokračuje smer Bratislava hlavná stanica, Kulty, Brno hlavný nádraží a Praha hlavný nádraží pravidelný odchod 11 hodín 3 minúty príde k nástupišti 3 koľaj 2 za Rušnom sú radené voze prvej triedy číslo 372 a 371, voze druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zbíhacou plošinou na prepravu mobilných cestujúcich a so službou pojazdná ústupňa Matušín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 370 a vozne druhej triedy číslo 369 až 366. Upozorňujeme cestujúcich, že vozne prvej triedy sú povinne miestenkové. The International Eurocity Train 278 Metropolitan from Budapest Fajálvára, Sop and Štúrovo, which continues to Bratislava hlavná stanica, Kulty, Brno hlavní nádraží, and Praha hlavní nádraží. Scheduled departure at 11:03 a.m. will arrive at platform 3, track 2. First class carriages, numbers 372 and 371. Second class carriage for passengers with children up to 10 years of age, and for passengers in wheelchairs equipped with an elevated platform and baggage and bicycle transportation service with compulsory bicycle space booking, number 370, and second class carriages, numbers 369 to 366, are coupled behind the locomotive. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak zo smeru Šurany pravidelný príchod 11 hodín 6 minút bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť.
Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak smer Šúrady a Nitra pravidelný odchod 11 hodín 6 minút bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme.